Takže dobrý deň, dámy a pánové, no a zdravím vás opäť, no a vítam vás u mého nového videa z hry GTA 5. No ak si môžete počuť, tak dneska si ukážeme, jak ísť do Benzbrae, aby sme tam mohli chodiť. No je to naprosto jednoduché. No ideme tam a ukážem vám to, ale Pudička nebude, toto si zatkneme. A ja doporučujem, aby ste si išli túto, to si môžete počuť, lebo inde to nefunguje. Ja tam zajdem a normálne tam zajdem. No tak ideme. No a teraz, keď tam pôjdeme, tak musíme mať nejaký job. Ale Lester mi dám, to nie je dobré. Ja potom počkáme, keď už budem mať normálny job. Lebo toto nemôže robiť, lebo potom sa spavíme, viete kde? Áno, ve svojej dome. A my musíme ísť takhle, že Lester to bude, alebo Gerard, alebo Sidney, alebo Lamar. Áno. No ja sa nebudem vykecávať a ideme na to. Oh shit, videli ste toto, čo bolo? Nie, nič. Ideme tam ďalej. Je to nepotrebuje na tom nič, nepotrebujeme na to čo? Áno, vy mi robíte veľmi toto smutno. Nikto není hore, len ja. No poďme tam. To si môžete posunúť, ale doporučujú, aby ste si išli túto, lebo toto je najlepšie, lebo inde nemajú takú vec, tak len túto, oh shit, len tam môžeme to urobiť, alebo tak, no. Len tam si to môžeme urobiť, no a preto vám to hovorí, aby ste sám si išli tam, lebo inde to nefunguje, tak to v žádne prípade inde to nefunguje, to neskúšajte. No, tak si to neskúšajte, viete? No ja teraz tu budem, no a počkáme, kde nám pošle Lester takú misiu. Ja zatiaľ dám play, aby ste to nepočuli, ako toto robí, tak počkáme teraz. Spátky. No som spátky, lebo Gerard mi dal misi. No a doporučujeme, aby ste si išli túto. Poďme, ako si môžete počuť na mape. Tak túto je ten Benzbrae, keď ideme donútra. A tam hneď je taký rebrík. A tam pôjdeme takto hore, ako si môžete posunúť. No, môžete si posunúť. A teraz čo urobíme? Je to naprosto jednoduché. Pôjdeme túto, kde je ten sklo, alebo čo je to? No. To nechcem povedať, jak sa to volá, lebo to je naproti. Keď to povieme, a to takto pôjdeme. Inde to nefunguje, tak to neskúšajte. Ja si vyberiem Gerarda. Gerarda, vidíte, že Gerarda vždy vyberiem. Čo urobíme? Je to naprosto jednoduché. Stačí zase ísť z tieto takto bonus jobu. No ak si môžete posunúť, tak ja súbe tieto vec, ale nemôžeme si vybrať zbraň, alebo čokoľvek, ale nemôžeme behať, len chodiť. Ako si môžete posunúť. A keď pôjdeme vonku, tak sa normálne nemôžeme vrátiť. A toto je easter egg, čo som vám chcel žiť, že môžeme tam ísť, ale nemôžeme toho chlapa byť. Tuto môžeme ísť donútra, všelijako, môžeme si to všetko prezrieť, jak to bolo, ako môžete si posunúť, tak zaštali to normálne urobili. A neprejdeme to z nich. Ja v videjka se s vámi loučím, no a u dalšího videjka se mějte. Takže čau. Čau.